máme tady takovou vsuvku, bonusovou vsuvku mimo program, bude navazovat na tohleto téma bezpečnost a přijde s ní Pavel Rusňák a bude se týkat použití bitcoinu a konkrétně tedy bitcoinový trezor, bitcoinová peněženka. Takže slovo má Pavel. Ďakujem pekne za uvítanie. Ja som sa tu vlastne ocitol náhodou, keď sme sa na chodbe bavili o tom, čo vlastne robíme a Michal s Petrom usúdili, že vlastne ten projekt veľmi prudko naväzuje na to, o čom vám vlastne Peter hovoril. Tak ja vám niečo poviem o našom projekte Trezor, čo je hardwareová peňaženka na Bitcoin. A pre tých, ktorí Bitcoin nepoznajú, tak veľmi rýchlo zrekapitulujem, že Bitcoin je vlastne inovatívny platobný systém, ktorý je open source a je decentralizovaný. Niektorí ho považujú za kryptomenu, avšak pre mňa ako matfyzaka je to veľmi elegantné riešenie tzv. Problému byzantských generálov, čo je akási alfa a omega problematiky, ktorá sa nazýva distribuovaný konsenzus. Máme v sieti viacero uzlov, ktoré sú nezávislé a nemajú medzi sebou nejakú hierarchiu a potrebujú sa dohodnúť na nejakej konkrétnej hodnote. A u Bitcoinu tá konkrétna hodnota je tzv. Ledger, alebo účtovná kniha, kde vlastne je uložené, kto koľko tých daných Bitcoinov vlastní. A u Bitcoinu vlastne tie čiastky sú reprezentované kľúčovými pármi. Čiže každý užívateľ si môže vygenerovať nekonečné množstvo dvojíc verejného a privátneho kľúča. Ten verejný kľúč sa používa ako nejaká adresa, na ktorú sa ukladá čiastka a privátny kľúč slúži akoby nejaký mechanizmus, prístupové právo k tým bitcoinom. Každý, kto má daný privátny kľúč k tej verejnej časti, môže tými bitcoinami disponovať. Tá verejná časť je vlastne adresa, ktorá plní funkciu, kombinovanú funkciu čísla účtu a variabilného symbolu. Ja pomocou tej adresy môžem tie čiastky napríklad identifikovať a podobne. No a práve s tými privátnymi kľúčmi je problém, pretože doteraz človek na počítači mal dôležité dáta, iba nejaké projekty, obrázky, kódy, prípadne fotky z dovolenky, ale zrazu má na počítači privátne kľúče, ktoré vlastne sú celý ten jeho majetok virtuálny a v prípade Bitcoinu aj skutočný. A problém je, že ak o tieto dáta prídeme, tak to nie je až taká sranda. Ak prídeme o fotky z dovolenky, tak si nafotíme nové, ale u tohoto tá záchrana nie je jednoduchá. Takisto často dochádza k rôznym problémom. Preinštalujem systém, neuvedomím si, že som tam mal data a prípadne nám odíde harddisk. No a my tento problém bezpečnosti privátnych kľúčov riešime zariadením Trezor, ktorý vyzerá takto. Je to USB zariadenie, pripája sa k počítaču a vlastne vytvára fyzickú separáciu tých privátnych dát od počítača, ktorý je online a má prístup k internetu. Obsahuje displej tlačítka, k tomu sa dostaneme. A vlastne hlavným princípom toho zariadenia je, že nedôverujeme tomu počítaču v žiadnom prípade. On je proste online, on je kompromitovaný, na ňom beží veľmi zložitý kód, ktorý má zo pár 100 miliónov riadkov kódu, nie je v ľudských silách to kompletne celé auditovať a obzvlášť v poslednej dobe kadejaké NSA konšpirácie a podobne. Naproti tomu Trezor celý má asi 20 000 riadkov kódu, takže je aj v schopnostiach relatívne malého tímu celý tento Trezor zauditovať. Privátne kľúče vlastne nikdy to zariadenie neopustia, pretože všetko vonku je nebezpečné. Jediné, čo vlastne z toho Trezoru vyjde vonku, je tá verejná informácia, tie verejné kľúče a na základe toho ten počítač vie vlastne vypočítať, teda zistiť zostatky na tých jednotlivých adresách a môže vytvoriť nepodpísané transakcie, ktoré potom to naše zariadenie podpíše, pošle naspäť počítaču a ten bez toho, aby vlastne obdržal nejakú privátnu informáciu, tie transakcie potom môže broadcastnúť do online sveta. A ako vlastne človek interaguje s tým zariadením, tak za prvé chceme si byť istý, že ten užívateľ to tam v skutočnosti fakt je, že nejaký malware automaticky si tie bitcoiny nepovyťahuje, tak to je pomerne jednoduché. Máme na zariadení tlačítko, takže je vyžadovaný stisk tlačítka. Po druhé, chceme umožniť užívateľovi, aby skontroloval obsah tejto transakcie.
Tu zase prizvukujem, my nedôverujeme tomu počítaču, kľudne sa môže stať, že počítač tvrdí, že posielam peniaze svojej mame, ale v skutočnosti posielam tie peniaze do nejakému útočníkovi v Rusku. Takže preto máme na našom zariadení displej. Tento displej vlastne zobrazuje nielen to, kam posielam tie bitcoiny, ale ešte aj tú samotnú čiastku. A ako vidíme, sú tam OK a cancel tlačítka, takže je vyžadovaný ten stisk fyzického tlačítka. No a tretí vlastne typ užívateľskej interakcie je, chceme zabrániť nejakému neautorizovanému prístupu. A to je typický príklad, mám trezor niekde v hospode, idem na záchod, zabudol som ho na stole a za tých 5 minút mi môže kamarát z vtipu alebo nejaký nepriateľ vybieliť celé zariadenie. Takže riešenie je jednoduché, pridám PIN klávesnicu, ale bohužiaľ toto riešenie nie je moc schodné. Veľmi nám to navýši jak výrobné náklady toho zariadenia, tak vlastne tá veľkosť ide úplne do iných rozmerov ako klasický USB kľúč. Avšak nám sa podarilo vymyslieť jednoduchú fintu. Trezor vlastne vymyslí náhodné rozmiestnenie čísel v matici 3x3, zobrazí to na zariadení a užívateľ na tom kompromitovanom počítači alebo telefóne zadáva PIN do takejto slepej matice, takže keď chcem zadať PIN 1389, tak zadám najprv tlačítko ľavo hore, vľavo, vpravo a vpravo dole. Počítač vôbec nevie, aký PIN som zadal, vie iba tie pozície, avšak Trezor si to pomocou tej permutačnej matice naspäť vypočíta a vie, že ten PIN, ktorý bol zadaný, je správny. Samozrejme, takýto PIN by sa dal teoreticky brute-forcovať, avšak na to je pomerne jednoduchý mechanizmus. Vždy, keď zadá človek zlý PIN, tak sa počká nejakú dobu, kým je umožnené zadať ten PIN znovu a táto doba sa s každým zlým zadaním PINu predĺžuje 2-krát. Tak my na tomto projekte pracujeme v združení alebo firme Satoshi Labs. Budem ešte k dispozícii na chodbe, prípadne večer v hospode, ak by ste chceli Trezor naživo vidieť, môžem ukázať demo. A ak som vás zaujal, alebo ak vás zaujíma problematika Bitcoinu, tak preklikajte si nás, že určite tam niečo zaujímavé nájdete. Takže ďakujem. Díky Pavlovi za jeho příspěvek. Já si myslím, že máme jako krátký čas na dotazy, než se Filip připojí. Já bych měl rovnou první, jak je to, já nevím, s hardwareovou ochranou proti nějakému magnetickému útoku. To normální papírová peněženka vydrží, ale jak je to třeba u vás? Samozrejme, my spĺňame certifikácie, ktoré sú nanútené vlastne Európskou úniou a podobne. Ale my máme vymyslený mechanizmus, ako vlastne zazálohovať obsah tej peňaženky bez toho, aby ja som prišiel o všetky bitcoiny, keď to zariadenie stratím alebo utopím vo vode. Funguje to tak, že pri prvom štarte mi to zariadenie vypíše 12 slov, ktoré ja si opíšem na papier. To zazálohujem klasickým spôsobom. A tých 12 slov sa potom používa ako entropia na generovanie tých privátnych dát. To myslím, že práve Peter hovoril, že je ťažké narvať do hlavy 256 bitov entropie, ale práve takýmto hackom sa to dá obísť. Takže vlastne takýmto spôsobom sa to zariadenie zazálohuje na papier a ak o neho prídem, tak si tých 12 slov vylovím z tej obálky a nahrám do nového zariadenia alebo do softwaru, ktorý je kompatibilný s týmto. Dobře, tak dotazy z publika tady. Áno. Pre-orders closed, preordery už nebudú, otvoríme normálny order v červenci, takže v júli. Další dotazy? Tamhle. To samozrejme môže, sú zašifrované klasickým AES-om a je ešte vlastne priamo na čipe je možnosť zabrániť akémukoľvek čítaniu z externého zdroja. Takže aj pomocou nejakého špecializovaného hardwareu, ktorý je na to určený, sa ten čip nedá prečítať.
Sú možnosti, ako to poriešiť na molekulárnej úrovni, ale je to už úplne iný level. A hlavne ako tam je tá výhoda, že ja keď ten trezor nemám, tak rýchlo vyhrávam tých 12 slov a pošlem tie bitcoiny niekam inám. A že to trvá týždeň, kým tí Číňania s mikroskopom na to prídu, ma až tak netrápi. Takže čas nás bohužel tlačí, takže pokud máte další